Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás zo slnečného Portugalska, kde som prišiel takto začiatkom marca vyskúšať očakávanú krásnu motorku, nový Transalp. Transalp mal nejakých pár rokov teda výpadok, nebol teda v ponuke značky Honda, prišla Afrika, najprv vo verzii 1000, potom 1100, veľa vecí sa tam pridalo a treba povedať, že Afrika mala veľký úspech, takže sa dalo očakávať, že Honda prinesie aj niečo nové v menšej kubatúre a povedzme, že dostupnejšie. Už prvé obrázky, prvé zábery nového Horneta dávali tušiť, že príde úplne nový motor a tie parametre boli parádne už v tom Hornete, to som sa na to veľmi tešil a už som tušil, že na báze tohto motora postavia teda aj cestovné enduro a že sa vláti legendárny Transalp. Potom vlastne na jeseň sme videli svetovú premiéru a uvideli sme Transalp v tomto farebnom prevedení. Ja som to aj včera spomínal, že retro design. Toto nie je žiadna retro motorka samozrejme, ale to retro sa tu odráža v tej grafike a v tom dizajne takým zmyslom, že to úplne pripomína v tomto farebnom prevedení táto biela trikolora. Úplne prvý Transalp, ktorý bol z roku 85, 6, 7, presne neviem. Takže veľmi, veľmi krásna motorka. Transalp roky bol na trhu a bol veľmi obľúbenou motorkou po boku tej Afriky ako taký ten menší brat, možno cenovo dostupnejší, s trošku menším motorom a vždycky to bola vynikajúca touring motorka, vynikajúca motorka na cestovanie, veľmi obľúbená, nízkou spotrebou, nízkymi nákladmi, bezúdržbovosťou a jazdili s ňou ľudia po celom svete, jazdili aj vo dvojici, jazdili aj solo a vždycky to bol vynikajúci pracant. Pre mnohých to aj bola motorka na každodenné použitie, na dochádzanie do práce a na cestu, dá sa povedať doslova, že okolo sveta. Nový Transalp je verný tomuto, ale prichádza teda so spomínaným úplne novým motorom. Tomu sa povenujem, má 750 kubíkov a je to takéto falošné večko, je to samozrejme radový dvojválec, ale tie kľuky sú posunuté o 270 stupňov, takže ten charakter toho večka tam je. Je to podobne strihnutý motor, teda ako má Afrika Twin. Vďaka tomu posunu tých piestov to má taký ten prejav a bublavý aj zvuk, aj charakter, aj nejaké tie vibrácie. Takže je ten motor veľmi, veľmi zábavný. Nakoniec treba povedať, že tento typ motorov sa dnes veľmi, veľmi rozširuje u všetkých výrobcov, všetkej konkurencie, aj Transalpa. Ten motor má inak dva vyvažovacie hriadele, takže čo sa týka vibrácií, tak povedzme, že tie nechcené vibrácie sú tam vynimočne filtrované, ale ostáva mu stále ten prejav. Tie parametre, už keď som videl na Hornete, tak som sa veľmi tešil a veľmi, veľmi som bol prekvapený, keď vlastne Transalp dostal úplne rovnaké parametre výkonové, takže z tejto jednotky 750 kubíkovej máme 92 koní a 75 Nm. To sú parametre, o akých Transalp nikdy nesníval a dá sa povedať, že sa približujú k dokonca prvej modernej generácie Afriky Twin 1000. Pozrime sa teda hlavne aj na zvyšok motorky. Máme tu 17 litrovú nádrž, takže nie je až tak veľmi veľká, ale treba povedať, že si dali hodne záležať aj na tom, aby udržali hmotnosť poriadne na úzde. Plne natankovaný Transalp s touto 17 litrovou nádržou sa dostal totižto na 208 kg, čo je podľa mňa vynikajúci údaj a takisto po celom dni jazdenia musím povedať, že ten pocit ľahkej, kompaktnej, malej a svižnej motorky zostáva a naozaj je kľúčový pre túto motorku. Čo sa týka podvozku, Transalp sa vracia ku svojim koreňom a znovu je to poctivé cestovné enduro. To znamená, že tá posledná generácia mala predsa len už vpredu 19 palcové koleso a pomerne znížený podvozok a tak ďalej. Takže chvála Bohu a veľká ďaka Honde za to, že zachovali kolesa 21 a 18 palcov. Sú to kolesa s vypletom a dušového typu. Čo sa týka podvozku, je tu upside down vidlica, je to separate fork function, pravá a ľavá noha tej vidlice robí jedna kompresiu, druhá útlm, ale podvozok tu nie je nastaviteľný. Vpredu je nastaviteľné predpätie v nejakých 15 stupňov a takisto zadný tlmič má možnosť nastavenia iba predpätia, takže ten podvozok je taký jednoduchší. Zdvihy podvozku sú nastavené veľmi rozumne, vpredu je to 200 a vzadu 190, takže nie je to najviac ako v tomto segmente, ale zďaleka to nie je ani najmenej. S nižšími zdvihmi súvisí aj nižšia svetlá výška Transalpa, ktorá bola viditeľná už na prvých fotografiách.
Môže za to trošku konštrukcia motora, ktorý má na spodku olejové vane taký výstupok. Navyše celý výfuk, aj vrátane katalizátora, je vedený pod motorom. Transalp teda presne zapadá niekde do stredu a tak ako žiaľ Bohu väčšina majiteľov skoro všetkých cestovných endur do toho terénu jazdí veľmi málo, tak v tomto prípade to dáva veľký zmysel. Prejdem ešte k ďalšej dôležitej výbave v dnešnej dobe a to je elektronika. Transalp dostal peknú 5-palcovú prístrojovku, tam má aj tú Bluetooth konektivitu, známe prepojenie tými hlasovými funkciami s mobilom cez Bluetooth. Pre jazdenie je ale dôležitejšie zvyšok toho nastavenia. Je tu komplet moderná elektronika, máme 5 jazdných režimov, je tam nejaký rain, je tam štandard, je tam režim gravel a ten je paradoxne nastavený, niekto by čakal možno, že športový alebo offroad režim. Tento gravel režim je nastavený tak, že vlastne je určený na šotoliny a jazdu v teréne, ale skôr pre jazdca, ktorý si nie je úplne istý, takže je skôr nastavený ako režim bezpečnej jazdy. Takže je tam aj vysoký level tej trakčnej kontroly a podobne. Nastavenie klasicky ako je u Hondy, je tam výkonová krivka, je tam motorová brzda, je tam trakčná kontrola a ABS-ko. Každá z nich sa nastavuje v niekoľkých stupňoch, napríklad trakčná kontrola v 5, výkon alebo motorová brzda v 3. Naviac je tam ten režim user, kde si môžete nastaviť, čo chcete podľa seba, ako vám to vyhovuje. Avšak sme stále na Honde a preto tu platí, že toto ABS a vypnutá trakčná kontrola teda ostáva po starom, že po otočení kľúčika sa vždy nastaví na ten najnižší level. Čo sa týka ovládania, všetko ovládanie je na ľavej rukoveti. Na pravej rukoveti je len starter a kill switch integrovaný do jedného. A všetko je na ľavej rukoveti. Je tu taký ten štvorsmerový ovládač a s ním sa to dá nastaviť. Na tej prístrojovke sú dosť malé písmenka, fonty, ale nemyslím si, nebol s tým žiaden problém, čo sa týka nejak to prečítať. A sú tam také intuitívne šipky, ktoré vám naznačia, že čo máte robiť, keď je šipka jedna vpravo, vľavo, hore, dole, tak to znamená je klik a keď je dvojita, tak dlhé podržanie, takže aj keď nie ste s tým úplne stotožnení, veľmi rýchlo zistíte, čo sa dá ako nastaviť. No a keď sa vrátim k vypínaniu, tak vlastne je tu tlačítko mode, tým prechádzate všetky mody za jazdy, vždycky keď potom zavriete plyn, tak sa ten mod aktivuje, to je klasika. Dlhým podržaním toho módu, kedykoľvek, ktoromkoľvek vlastne idete do nastavenia tých jednotlivých, že power, engine brake, trakčná kontrola a ABS-ko. No a napríklad, keď ste v tej trakčnej kontrole, tak dlhým podržaním hore ju teda vypnete, takisto prídete do toho ABS-ka, ktoré môžete mať v offroad režime, ale dlhým podržaním hore ešte dostanete ďalšiu doplňujúcu otázku, že či naozaj chcete vypnúť ABS-ko na zadnom kolese, musíte ísť hore na yes a potvrdiť. A tým pádom je to vypnuté. Je to teda podobne komplikované, by som povedal, ako na Afrike Twin. Ostávame pri tom istom. Žiaľ, nevrátilo sa nám tu nami toľko požadované nejaké jednoduché jednotlačítko, ako to bývalo kedysi, že by trakčná kontrola napríklad mala vyvedené tlačítko, ako to mala prvá Afrika a dlhým podržaním sa dalo vypnúť kedykoľvek aj za jazdy. Myslím, že sa s tým dá samozrejme žiť a ja už pravidelne kritizujem takúto funkcionalitu, ale aj keď sa rozprávame s tými dizajnermi, proste Honda má politiku, že bezpečnosť nadovšetko na prvom mieste a to znamená, že oni to proste chcú mať nastavené tak, že vždy, keď sa ten kľúčik vypne, tak sa to resetuje. Nakoniec majú to aj niektorí iní výrobcovia. Samozrejme, keď jazdíte cez deň v teréne, stačí motor vypnúť teda chcipákom, killswitchom a nastavenia vám ostávajú zachované. Treba povedať, že nie je tu napríklad tempomat, na ktorý ste sa pýtali vo vašich otázkach a tento systém ABS-ka trakčnej kontroly nie je naklonovo citlivý, hej? Takže je to bežný systém ABS a trakčnej kontroly. Inak tu máme LEDkové osvetlenie, LEDkové smerovky, ktoré majú tú funkciu toho obrysového svietenia. Je tu systém vypínania smeroviek, pokiaľ zabudnete, dá sa to vypnúť. A je tu aj systém núdzovej signalizácie v prípade núdzového brzdenia. Z elektrických vecičiek parádna vec je možnosť quickshiftera na túto motorku a je to obojsmerný quickshifter a je teda príplatková výbava, ale určite stojí za to pre športovejšie ladených jazdcov a je super, že aj na Transalpa táto možnosť je. Takže tá výbava je hodne teda bohatá. No ale poďme už konečne jazdiť, lebo toho predstavovania bolo veľa.
Prvý dojem, keď som sa usadil, bol presne transalpový. Ak by sme vyrazili na kľudné jazdenie po okolí, tak mám naozaj pocit, že sedím na starom dobrom Transalpe. Prekvapivý je hlavne ten motor. Ten motor robí z toho Transalpa niečo, čo nikdy nebolo. Dizajneri Hondy sa snažili mu dať presne ten charakter, aký vždycky Transalp mal, takže aby tá motorka bola príjemná, privetivá k jazdcovi, veľmi ľahko ovládateľná. Je treba povedať, že ten pocit na mieste a tá agilita a tá práca na mieste, potlačiť tú motorku a všetko, je to naozaj ľahká, kompaktná, malá motorka, presne tak, ako to Transalp vždycky mal. A na druhej strane je tu ten motor, ktorý mňa fakt akože prekvapil. Tá motorka má neskutočné gule a neskutočne dobre ide. Ten podvozok je oveľa tvrdší, ako by som očakával na cestovnom endure. Má predsa len aj menšie tie zdvihy, takže okolo 190-200 a vďaka tomu je to fakt veľmi dobre stabilná motorka. Znova sme dnes jazdili, ako to býva zvykom v týchto lokalitách, vynikajúce zákruty a cesty. Nemali sme dneska ani náš dokonca, čo bolo veľké šťastie, ale musím povedať, že tá motorka vynikajúco sedí a nemá takú tú neistotu vysokozdvihových cestovných endur, ktoré možno potom ťažia z toho pri nejakej ostrej jazde v teréne. Čo sa týka našej športovej a agresívnej jazdy na ceste, musím spomenúť ešte tieto stupačky. Ja som mal motorku s týmito rallyovými stupačkami a už na prvom fotení som začal tie stupačky ťahať vlastne po asfalte. Je to sranda, pretože tá stupačka je možno len o centimeter širšia smerom do boku z motorky, ale už to stačilo na to, aby sa vlastne došla ku kontaktu s asfaltom, ale všetko je to zásluha toho, že ten podvozok je naozaj tuhý, ten rám je tuhý a celkovo Transalp sa neuveriteľne dobre vedie po tých zákrutách a fakt sa v ňom skrýva veľká športový potenciál. Transalp nikdy nebol stavaný na športovú jazdu, ale toto sa zmenilo, priatelia. Toto tu je úplne iná motorka a dovolím si tvrdiť, že v pohode sa môže čelom postaviť všetkým svojim konkurentom svojej kubatúre a dá sa s ňou vlastne narobiť vrásky aj o kategóriu, o triedu väčším cestovným endurám. My sme tu dnes jazdili naši sprievodcovia Malej Afriky Twin a na tých výjazdoch zo zákrut, keď som išiel za guidom, to bolo strašne vidieť. Keď som si hodil správny kvalt, tak ten výjazd zo záchruty bol skoro identický ako tá Afrika. Možno malé rozdiely, trošku mi utekali, ale vynikajúco to ide. Inak to sprevodovanie je zaujímavé, pretože sú dosť dlhé tie kvalty, ale zase ten motor má veľký rozsah otáčok, takže je to na jednej strane dobre. V takých tých dlhom záchrutovom úseku si viete vystačiť s tým, že tam necháte trojku napríklad celý čas, iba do utiahnutejších, pomalších záchrut, možno do dvojku a viete vlastne využívať široký rozsah otáčok. Ten motor má veľmi, veľmi dobrý, taký typický bublavý prejav a taký ten záťah od spodu. Má veľmi silný stred, ale zároveň má úplne športový vrch. Je to tým, že ja som teda Horneta ešte nového nejazdil, keď bolo predstavenie, tak som na ňom nebol a čakám vlastne na prvý kus, ale myslím si, že ten motor je hodne z toho Horneta prebratý v tom športovom režime. No a potom sme sa dostali nakrátko aj do terénu, čo je moja obľúbená činnosť. Tu musím povedať, ja som mal presne takúto motorku, mal som tam tieto rallyové stupačky a tento kryt motora, padacie rámy. Ja musím povedať, že tie doplnky vyzerajú veľmi dobre a veľmi, veľmi robustne. Tieto stupačky, niektorí ste sa ma pýtali na vibrácie toho motora. Ja som celý deň jazdil v tejto verzii s týmito stupačkami, kde tam nie je ani žiadna guma. Ja hovorím, že tie vibrácie, ktoré tento motor má, sú plne žiadúce a sú presne také, ako chcete. Proste je to, čo dáva tej motorke gule a ten zážitok a že sa vám chce jazdiť. Nie sú tam žiadne vyslovene rušivé vibrácie, ktoré by mi prekážali, ale sú tam presne také, aké od motorky požadujem. No a vrátim sa k tomu terénu. Ergonomicky, posedovo, tá motorka mi veľmi, veľmi dobre sadla. Hneď riaditka širokánske, staré Transalpy trpeli tým, že mali riaditka úzke, takže tu sú poriadne široké riaditka, aké potrebujeme na dnešnom cestovnom endure. Sú hodne vysoké tu na tieto predstavce. Takže ergonomicky pre jazdu stupačiek, pre takého jazdca 182 cm ako ja, si myslím, že ideálne postavené. Aj napriek tomu, že sme toho offroadu mali dnes naozaj málo, tak musím povedať, hneď som na tej motorke v podstate bol zorientovaný a hneď mi veľmi dobre padla do ruky. Dalo sa
ísť svižne driftovať. Povypínal som si tú elektroniku a hneď som si to užíval. Trošku som mal problém so žiadnou brzdou, tým, že tieto stupačky sú nižšie, tie reliové, a tým, že tam nemajú ani tú gumu, tak som mal vysoko ten pedál, a keďže na tú motorku nie som zvyknutý a celé to do obede som jazdil po sediačky, po stojačky, vlastne som si viackrát pristúpil tú zadnú brzdu, aj mi dvakrát zdochol ten motor a raz som aj kvôli tomu sa dostal do takej trochu krízovej situácie. Keby to bola moja motorka, nastavil by som si páčku trochu nižšie pre tú jazdu v stupačkách. Vravím, že následne som presadol aj na inú motorku so štandardnými stupačkami, s tou gumou, a už to bolo ako keby v poriadku. Tá stupačka tým, že je vyššie, tak už bola zarovno s brzdovým pedálom. To sú všetko veci, ktoré sa dajú nastaviť, ale ak na to máte málo času a nie je čas vlastne to nastavovať, tak sa môžu sa takéto veci. Inak mi pri tej jazde v teréne na tej motorke absolútne nič neprekážalo. Po zapnutou kontrolou trakcie samozrejme to veľmi, veľmi limituje tie možnosti driftov na tom prvom stupni trakčnej kontroly, na tom najslabšom, takže to je nutné vypínať určite. To ABS-ko v tom offroad režime funguje dobre, dá sa s tým žiť a dá sa s tým jazdiť. Kto chce, teda má možnosť si ho vypnúť na zadnom kolese a potom tej zabavnej jazde v teréne nič nebráni. Myslím si, že tie vlastnosti toho Transalpa v teréne, čo sa týka takých tých šotolinových, rýchlych, reliových úsekov, aké sme my dneska jazdili, sú naozaj vynikajúce. Ani v tom teréne som ten podvozok nenachytal na nejakých dorazoch alebo niečom takom. Je treba povedať, že sme nemali možnosť vyskúšať nejaké skoky, nejaký agresívnejší terén. Boli to len šotolinové, typické kamenisté cesty a tam to fungovalo proste vynikajúco. Myslím si, že tento nový Transalp to vlastne veľmi, veľmi dobre vychytal ako taký zdravý kompromis medzi tou cestou a tým terénom. Ak sa pozrieme na nejaké pozitívne vlastnosti, tak je to kompaktná, ľahko ovládateľná, ľahučká motorka so športovým točivým motorom. Zároveň je tu to typické pohodlie, schopnosti na turistiku, a čo je super, zachovali si tu podvozok schopný aj tej jazdy v teréne, 21-18 palcové kolesa, a výhodou môže byť aj priplatkový obojsmerný quickshifter. Z nevýhod by som spomenul hlavne nižšiu svetlú výšku, to je zapričinené tým, že teda výfuk je vedený pod motorom a trčí tam teda ten karter. Je potrebné riešiť ochranu motora, ak chcete jazdiť offroad. Už tradične pri Honde trochu zdlhavejšie vypínanie trakčnej kontroly ABS-ku, pre tých ľudí, ktorí by to vypínali, tak im to môže trochu prechádzať. Motorka nemá tempomat, no a pre niekoho môžu byť nevýhodou aj dušové kolesa. Myslím, že Honda s Transalpom nebude mať absolútne žiadne problémy. Za tú cenovku, s ktorou túto motorku prináša na trh, si myslím, že urobí veľké, veľké vrásky svojim konkurentom. Motoricky výkonom aj s pomerom ku hmotnosti sa môže čelom postaviť, si myslím, skoro každému svojmu konkurentovi. Samozrejme, budú tam niektorí, ktorí sú na tom lepšie, a zasa niektorí, ktorí sú na tom horšie, čo sa týka tých výkonov. Ale už na tej ceste, v tých zákrutách, si myslím, že sa to všetko zotrie. A Transalp si myslím, že môže vlastne veľa, veľa ukázať. Toľko teda odo mňa, snažil som sa zhrnúť všetky tie zážitky a tie dojmy do čo najkratšieho textu, ale myslím, že sa mi to neúplne podarilo. Každopádne teším sa na Transalpa, že ho budeme mať k dispozícii neskôr aj na Slovensku. Pozdravujem vás z Portugalska, chcem samozrejme poďakovať Honde za to, že ma sem pozvala a že som si mohol teda v predstihu ako jeden z prvých vôbec vyskúšať túto motorku. No a samozrejme poďakovať vám za to, že sledujete Motorrad.sk, naše videá, počúvate naše podcasty. No a vidíme sa už na cestách. Čaute.